večer, Mirka, takže dneska vás vidíme zase po nejakom čase krásnu. Outfit, kto vám vyberal outfit, lebo vyzeráte naozaj nádherne. Ďakujem, od Myšky Luptakovej mám šatičky, takže ona mi vyberala. To sú šaty? Áno, áno, to sú šaty, hej. Lebo ono tak vyzerá, ako keby to bola sukňa s topom, ale teda sú to šaty. Dneska ste tu s partnerom, jemu ste vyberali outfit vy? On má tiež na to ľudí, ktorí ho vyberajú. Takže a aspoň máte o starosť postarané, že aspoň o tomto sa nemusíte starať. Áno, presne tak. Miška Luptaková je vaša obľúbená navrhárka? Áno, áno, jedna z mojich najobľúbenejších, áno. Ešte máte niekoho, komu dôverujete? No, dnes sa mi zrovna na modnej prehliadke páčili veľmi od Janky Pišťovej šaty, ale tak ona mala vždy krásne, tak ale tento raz mám pocit, že boli fakt, že úplne topkové, že úplne úžasné. A viete povedať, ktorý model? Tam boli, myslím, tri. Myslím si, že tie... také dozelenkava, čo hrali, také, myslím, neviem, či išli tretie, posledné tuším, išli, myslím, že tie. Takže vás to možno aj inšpirovalo na prichádzajúcu sezónu? Ja nechodívam moc na plesy, takže... A teda vôbec žiadny sa nebude uskutočňovať u vás budúci rok? Jedine pracovné. Takže možno na tie pracovné by ste niečo mohli zvoliť? Možno áno, možno tam, hej.